Zdravím vás. Dnes si robíme segedín s domácou knedľou. Dnesko sa minus praží. No, tuto mám prichystané na knedľu. Kvások je už prichystaný, takže môžeme tu uliednúť. Tak. Zahodí. Pustíme si pekelný stroj. To mieška. Dnesko máme popražené, takže som tam dal nové korenie, trošku soli, pepru. No, dáme tam rastce, trošku. To má chuť. No, dáme červenú papriku. To máme. No, nechám to dusiť minimálne tak 30 minút a idem sa pripraviť kyslú kapustu. Cesto mám vymiešané. No, a ideme dať vykysnúť. Sa lepšie pracovalo. No, cesto mi krásne vykyslo, takže ho dáme čo? Mám pripravenú operačnú dosku, takže ideme na to. Krásne vyvaľkať a urobiť si knedle. Mäsko mám už polomäkké. Teraz sa pridám čo? Kapustu konečne. Tak. Premiešam, dolejem vody a nechám to variť ešte. Potom môžem zahustiť. Tak, prvá várka ide do paraku. Plek som si potrel olejom, aby sa nepripalilo, do spodu neprilepilo. No a ideme to prikryť, nechať 20 minút a je to. Prvé sú hotové. Vyzerajú pekne. Jeden. Druhý. Tak. Tak. Takže si pekne popíchame. Potreme si to olejom. A ideme ďalšie. Segedín pomaly bude. No, tak tam dáme smotanu. Jednu. Druhú. Tak, premiešame si to. Vyzerá to dobre. Ešte potom to trošku zahustím. Budem musieť zahustiť. A dochutím a mám vybavené. Takže tak, ďalšia varka knedly sa varí. Za chvíľku bude hotové tiež.